Vzhľadom na klesajúci náraz nových prípadov ochorenia COVID-19 európske štáty vrátane Španielska, Nemecka, Francúzska či Česka pokračujú s uvoľňovaním prísnych opatrení. Niektoré krajiny ako Spojené štáty, Nemecko alebo Čína však hlásia nové ohniská nákazy. Svetová zdravotnícka organizácia nabáda k pomalému a prísnemu obmedzení pohybu. Koronavírusom je na celom svete nakazených viac ako 4 milióny ľudí. 1,5 milióna pacientov sa vyliečilo, takmer 300 000 zomrelo.